Toto je herec Danny Dyer. V britskom filme o futbalovom násilí hral nebezpečného bitkára. Futbal miluje, so skutočnými výtržníkmi však nemá nič spoločné. Svojím presvedčivým hereckým výkonom si získali uznanie, no tiež exkluzívny prístup do ich temného a nebezpečného života. Danny sa vybral do sveta, aby sa osobne pozrel na extrémy futbalového násilia. Ocitne sa priamo uprostred akcie. Priblíži nám futbalové frontové línie, kde nie je núdza o nepokoje, slzný plyn a ani streľbu. Preboha! Čaká ho dosť náročný výlet. Futbaloví výtržníci. Tentoraz sa Danny vybral do Poľska, ktoré je domovom obávaných futbalových chuligánov. Ak sa raz pustíme do boja, myslíme to vážne. Všade. Keď zbadáš protivníka, všetko ostatné ide bokom. Stovka gangov a tisícky výtržníkov medzi sebou bojujú po celej krajine. Poľsko je kotlom futbalového násilia. Popri poľskej futbalovej lige majú vlastnú ligu aj výtržníci. V nej ide o toho najtvrdšieho a najbrutálnejšieho. Spomeňte si, ako vyzerala Británia v 80. rokoch, ktoré boli zlatým vekom chuligánov. Presne tak vyzerá dnes Poľsko. Vezmem vás priamo na frontovú líniu. Danny sa osobne zoznámi s poľskými bitkármi a vstúpi do ich agresívneho sveta. Na tajných miestach sa stretne s maskovanými chlapmi. Dostane sa aj na najtvrdšie poľské derby. Zažije peklo a výtržnosti. Zistí, čo môže tento problém s výtržníkmi znamenať pre majstrovstvá Európy v roku 2012, kde bude Poľsko jednou z usporiadateľských krajín. Musím sa priznať, že sa tak trochu obávam ľudí, s ktorými sa mám stretnúť. Umožnia mi vstúpiť do svojho sveta, alebo mi nevyberaným spôsobom povedia, kam mám zmiznúť. Mohol by mi niekto vysvetliť, prečo som súhlasil s účasťou v tejto relácii? Teraz si musím nájsť nejaký malý bar a trochu si vypiť. Ako sa po poľsky povie dať si na guráž? Poľsko zachvátilo futbalové násilie. Danny sa snaží zistiť, prečo je tomu tak. Preto navštíví Gdaňsk, Krakov a Varšavu. Svoje putovanie začne v Gdaňsku, ktoré má v srdci Poliakov zvláštne miesto. V 80. rokoch 20. storočia v uliciach mesta vypukla séria násilností, pričom v prvých radoch stáli práve fanúšikovia futbalového klubu Lechia Gdaňsk. Nešlo však o výtržníctvo. Títo ľudia sledovali politické ciele. Na svete nenájdete veľa krajín, kde bojový duch futbalových fanúšikov pomohol zmeniť chod dejín. Presne to sa však stalo v Poľsku. Fanúšikovia klubu Lechia Gdaňsk sa stali pešiakmi Solidarity, politickej skupiny za poľskú nezávislosť a pomohli zvrhnúť komunistickú vládu. Až do roku 1989 bolo Poľsko komunistickou krajinou. Priaznivci futbalového klubu Lechia podporovali Solidaritu, podzemné hnutie odporu, ktoré zvrhlo komunistický režim. Fanúšikovia bojovali za poľský ľud. Postavili sa tvárou v tvár svojmu protivníkovi, komunistickým milíciám. Medzi nami vznikla akási priepasť. Celá spoločnosť bola rozdelená, najmä futbaloví fanúšikovia a komunistické úrady, ktorí voči sebe stáli ako dve armády. Po zápasoch na nás tí banditi z milície už čakali. Stačilo, aby ste mali na krku šál. Už vás zmlátili a nemohli ste sa vrátiť domov. Fanúšikov síce zatýkali a bili, nepodarilo sa ich však zlomiť. Štadión klubu Lechia bol jedným z mála miest, kde obyvatelia mesta mohli protestovať bez toho, aby sa museli obávať pomsty milicionárov.
Samozrejme aj fanúšikov, podobne ako všetky ostatné organizované skupiny, dali komunistické orgány sledovať. Neznášali akékoľvek zoskupovanie, pretože každá skupina znamenala potenciálne nebezpečenstvo. Po zápasoch tisícky divákov pochodovali ulicami a skandovali protikomunistické heslá. Milicionári sa ich obrovského počtu báli. Na stromy miesto listov obesíme komunistov. Ten štadión bol pre nás dôležitým kultovým, magickým miestom. Po tom, čo sa Solidarita dostala k moci, sa títo fanúšikovia stali miestnymi legendami. Pád komunizmu však neznamenal koniec násilností. Nová situácia zo sebou priniesla nové problémy. Troje volieb a voľný trh sa podpísali pod rastúcu infláciu a nízky životný štandard. Časť populácie nie je spokojná so svojím spoločenským postavením. Nie je to ich chyba. Jednoducho nie sú zvyknutí na novú životnú realitu, voľný trh a na otvorenosť národnej politiky. Nie sú na to pripravení a z toho vyplýva ich frustrácia. Nebyli przygotowani do tego i stąd się biorą frustracje. A tak v 90. rokoch už poľskí fanúšikovia nebojovali za ľudí. Bili sa medzi sebou. S príchodom demokracie padli niektoré bariéry. Vďaka tomu začali vznikať hnutia chuligánov. I ten ruch chuligański zaczął się rozwijać. Po páde komunistického systému bolo jednoduchšie rozpútať čarvátky. V prvom rade za to mohla nepripravenosť štadiónov. Mohlo sa totiž stať, že dva znepriateľené tábory sedeli vedľa seba. Na štadiónoch sa odohralo mnoho bitiek, pretože nejestvovali žiadne mreže ani oddelené sektory. Výtržníci tak nemali problém pustiť sa do seba. Nie mieli problému, żeby došlo do bezpośredniego starcia. Denny sa dopočul, že k najznámejším bitkárom v celom Poľsku patria fanúšikovia v Krakove a tak sa vybral za nimi. Krakovia, to znie dosť darebácky však. Ja sám síce pochádzam z West Hamu, no i tak mi to znie dosť nebezpečne. Futbaloví výtržníci. Denny je v Poľsku, odkiaľ pochádzajú jedni z najnebezpečnejších chuligánov na svete. Výtržníctvo tu predstavuje problém už od pádu komunizmu. Krakovské derby patrí k tým najtvrdším. Wisla Krakov proti Krakovii, alebo ako hovoria tu, Svätá vojna. Krakov bol v minulosti hlavným mestom Poľska. V súčasnosti priťahuje čoraz viac turistov. Pripúšťam, že Krakov je celkom pekné mestečko. Je tu fajn. Má však aj svoju temnejšiu stránku, ktorú si na prvý pohľad nevšimnete. V Krakove sídlia dva futbalové tímy, Wisla a Krakovia. Ich skalní patria k tým najnebezpečnejším v celej krajine. Navzájom súperia 24 hodín denne. Jedni sa volajú žraloci z Wisly a tí z Krakovie sa zase nazývajú Anti-Wisla. Ich vzájomná nenávisť je mocná. Fanúšikovia Krakovie ju dokonca vyjadrili aj v názve svojho fanklubu. Súboje medzi nimi môžu vypuknúť kdekoľvek. Navyše, zatiaľ čo chuligáni v ostatných častiach krajiny zbrane nepoužívajú, Krakov medzi sebou nazývajú mesto nožov. Áno, je pravda, že Krakov nazývajú mestom nožov. To preto, že prívrženci Krakovie a Wisly sú jedinými, ktorí nerešpektujú nepísané dohody o nepoužívaní zbraní. To znamená, že sa nezriekli nožov, sekier, sekáčov a dokonca ani strelných zbraní. Že ktoś wymachíval bronią palną. Zbrane sú súčasťou každodenného života výtržníkov. Hlavný boj sa vedie na a okolo sídlisk.
Kolaps komunizmu zo sebou priniesol úpadok ekonomiky a zvýšenie počtu nezamestnaných, najmä v radoch mladých. To vytvára živnú pôdu pre vznik skupín chuligánov. Tieto budovy miestni volajú bloky. Môže sa stať, že jeden obývajú prívrženci Krakovie, zatiaľ čo susední fanúšikovia Wisly. To znamená, že násilie môže prepuknúť kedykoľvek a kdekoľvek. Krakovské derby má už 100 rokov, čo z neho robí najstaršie derby v Poľsku. Týmy sídlia len 500 metrov od seba, pričom ich delí len tento park. Wisla, Krakovia. Ústavične sa napádajú, čo poriadne vyhrocuje situáciu v meste. Krakovská kultúra nožov viedla ku krvi prelievaniu a smrtiam. V roku 1998 počas zápasu poháru UEFA medzi Wislou a Parmou hodil fanúšik Wisly do talianskeho hráča Dina Bádža nôž. Bádžo utrpel zranenie hlavy, ktoré si vyžiadalo 5 stehov. Počas 18 mesiacov pred týmto derby prišlo pri bitkách o život 8 fanúšikov. Jedným z nich bol aj 21-ročný privrženec Wisly, ktorého dobodali po minuloročnom derby. Denny teda prišiel do mesta, kde zúri občianska vojna. Čo sa týka väčšinou chuligánov, patrí krakovské derby na špicu. Prvý bitkár, s ktorým sa Denny stretne, je prívržencom Krakovie, teda klubu Antivisla. Nazvali sa tak kvôli nenávisti voči svojim susedom. Ako by pre nich ostatní chuligáni ani nejestvovali. Tica je jedným z vodcov. Toto postavenie určite nezískal pre svoje modré oči. Poďme na štadión. Rozhovory obyčajne neposkytuje. Denny preto dúfa, že získa právo exkluzívneho vstupu. Ešte deň pred zápasom to však vyzeralo, že sa fanúšikovia Krakovie do hľadiska nedostanú. Pred niekoľkými týždňami sa totiž pobili s policajtmi, preto im Poľská futbalová asociácia zakázala vstup na štadión. Napokon však bol zákaz zrušený. Zápas tak budú sledovať prívrženci oboch klubov. Títo chlapíci sa majú pred médiami na pozore, preto nebude ľahké sa k nim dostať. Teraz by som vám rád vysvetlil, ako to funguje. Ako prvý sem prišli ľudia z nášho štábu a nadviazali kontakt s členmi skupiny. Musíme pritom rešpektovať ich pravidlá. Ide o veľmi nebezpečných ľudí. Musíme ich brať vážne. Sme pre nich neznámi. Nemajú istotu, že nie sme práskači. Povedali nám, že sa s nimi máme stretnúť na tejto benzínovej stanici. Potom ma vezmú do nejakého tunela. Tam mi povedia o svojej organizácii a o svojej vášni. Musím priznať, že sa trochu obávam. Teraz mi neostáva nič iné, len čakať. Musím sa pridržiavať ich pokynov. Nerád by som ich nahneval. Možno máme šťastie, myslím, že sú tu. Radšej nebudem príliš vyskakovať, neviem, ako na mňa budú reagovať. Ideme za nimi smerom k nejakému tunelu. Som veľmi rád, že je tu so mnou 20 ochrankárov. To len žartujem. Základom je pokojná myseľ, dôvera a rešpekt. A sme tu. Poďme na to. Here we go. Let's have it. Klub Antivisla sa často stával terčom polície, preto jeho členovia radšej pôsobia v utajení. Tica spolu s ďalšími členmi gangu čakali na Dennyho. Jeden z nich mal zhodou okolností na hlave čiapku Dennyho tímu, West Hamu. Je to West Ham?
Čiapka s logom West Ham. Pohľad na odznak Dannyho klubu pomohol uvoľniť napätie. Najprv by som sa vás chcel spýtať na jednu vec. Prečo tunel? Prečo tento podjazd? Musím priznať, že je to dosť zastrašujúce. Vieš, je to naše super miesto. Prichádzame sem vo veľkých skupinách, aby sme to tu v noci roztočili. Je to opustené miesto. Sme tu sami. Žiadni policajti. Hovorí, že je to skvelé miesto na zábavu. Nikde okolo žiadni policajti, čo ma dosť znervózňuje. Práve preto ma zaviedli sem. Nie sú tu žiadni policajti. Široko, ďaleko ani nohy. V Poľsku sme mocnou skupinou. Myslím, že Krakovia tu bola ako prvá. Tica Danny mu vysvetlil, ako v 90. rokoch vyšliapali cestu, po ktorej sa neskôr vydali ostatní. Rýchlo sa učili od anglických chuligánov a prijali aj ich štýl. Vďaka tomu začali vyčnievať z davu. Boli sme prví, kto na štadión prichádzali v tmavých farbách a v kuklách. Všetci sme prišli oblečení v čiernom. Na dohovorené znamenie sme si všetci natiahli kukly a pribehli do sektora pre fanúšikov, kde sme vyvolali obrovskú paniku. Všetci z nás boli šokovaní. Wszyscy byli zaskoczeni. Tica povedal, že v Krakove je boj bez zbraní vylúčený. Vždy sa báli toho, že ich protivník bude mať čosi po ruke. Som si istý tým, že žiaden z fanúšikov nechce nikoho zabiť. Tu v Krakove používame nože už veľmi dlho. Proste to tak robíme, to je všetko. Że kibice używają noży i robią to. V Krakove je vojna 24 hodín denne. Stačí, aby si zazrel protivníka a je to. Všetko sa zrazu vypne. Zrazu si v akomsi tranze. Nič okolo seba nepočuješ, ako by si mal na ušiach slúchadlá. Jediné, čo vidíš, je tvoj nepriateľ. Je to úžasný pocit. Jest to super uczucie. V dobách komunistického režimu boli najúspešnejšie poľské kluby napojené na vládne inštitúcie. Wisla bola na strane policajtov. Práve preto sa stala trňom v oku prívržencov Krakovie. Stála totiž v tieni svojho úspešného suseda, ktorý mal za sebou štátne orgány. Odtiaľ pochádza nenávisť medzi fanúšikmi Krakovia a Wisly. My sme lovcami psov. Psami nazývame policajtov. Aj prívržencov Wisly nazývame psami, rovnako ako policajtov. Wislu nenávidíme rovnako ako políciu. Všakže, presne tak. Nenávidíme ich rovnako ako políciu. Danny sa Ticu opýtal, či si myslí, že sa na nadchádzajúcom derby udejú nejaké nepokoje. Určite tam bude horúco a príde množstvo policajtov. Myslím, že pôjde o jeden z najlepších zápasov, aké si kedy videl. Jeden z lepszych meczów, jakie zobaczysz na żywo. Budeš naň ešte veľmi dlho spomínať. Będziesz to pamiętał bardzo długo. Musím si dať pozor, aby ma nepočuli. Keď mám po boku tlmočníka, je to vždy zvláštne, no vôbec mi to nevadí. Rozumiem im, vidím tu ich vášeň, viem, o čom hovoria. Je to proste... Je to... Poďte na chvíľu sem. Neviem, čo si mám o tom myslieť. Sám som predsa fanúšikom West Hamu. Teraz, keď je už potom, som si dosť oddychol. Som rád, že so mnou jednali s rešpektom. Trochu mi to otvorilo oči. Myslím si, že títo poľskí chuligáni to berú veľmi vážne. Musím si trochu vydýchnuť. S blížiacim sa derby sa ulice stávajú čoraz nebezpečnejšími. Časté sú prepady, alebo ako ich nazývajú priaznivci Krakovie, lov psov. Pri útokoch na protivníkov im kradnú ich šály. Tie im slúžia ako trofeje i na vyjadrenie toho, ako veľmi svojim súperom pohrdajú. Kradnutie vlajok a šálov je veľkou súčasťou kultúry chuligánov Krakovie. Možno ho prirovnať k ukoristeniu nepriateľských zástav na bojovom poli.
Tu, kde vchádzame do mesta, je prvé sídlisko. Tak toto vyzerá na sídliskách po celom meste. Napríklad, toto sídlisko patrí Wisle. Fanúšikovia navzájom napádajú nepriateľské tábory. Včera získali 2 šály. Idioti, nechali ich odísť. Tu veľmi často dochádza k šarvátkam, tu pri týchto autobusových zastávkach. Obľúbeným miestom na prepady sú tunely. Priamo tu je tunel. Často tam stáli chlapci z Krakovie. Boli sme tam s partiou asi tak 30 až 40 ľudí. Jeden z našich sa postavil na autobusovú zastávku. Keď autobus prichádzal, pozrel sa, či v ňom neuvidí nejaké šály. Zapískal a všetci vybehli aj s vybavením. Keď okolo išla policajná hliadka, vždy nás prehliadla. Denny sa už zoznámil s bitkármi z Krakovie. Teraz zase navštíví ich odvekých nepriateľov. Žralokov z Wisly. Zase sa opakuje celá procedúra s kuklami a dýkami. Vydal som sa za žralokmi z Wisly. Zdá sa, že polícia tu drží situáciu vo svojich rukách, preto majú naponáhlo. Poznajú prácu miestnej polície, my však samozrejme nie. Nevieme, čo sa bude diať, musíme sa presne pridržiavať ich pokynov. Priznám sa vám, že neviem, kam ideme. Nemám o tom ani potuchy. Musím zachovať chladnú hlavu. Aby ste tomu rozumeli, momentálne sa cítim ako vojnový spravodajca. Nie je mi všetko jedno. Nie som sraľo, no trochu sa bojím. Do frasa, to je sila. To je ale sila. Myslím, že sme na mieste. Vystupujeme. Futbaloví výtržníci. Denny je v Poľsku. Snaží sa zistiť skutočný príbeh futbalových chuligánov v krajine, ktorá sa preslávila tým, že z nej pochádzajú jedni z najnebezpečnejších výtržníkov na svete. Je v Krakove. Môže byť čosi okolo polnoci. Vezie sa do neznáma, kde sa má stretnúť so skupinou fanúšikov Wisly Krakov, ktorí sa nazývajú žralokmi. Vyhrniem si golier. A idem na to. Žraloci majú na hlavách kukly, aby ich policajti nemohli identifikovať. Netuším, kde som. Rád by som sa vás opýtal, či sa inšpirujete niekdajšími anglickými výtržníkmi. Každý, kto sa o to zaujíma, už o anglických chuligánoch počul. Všetci vedia, že tento fenomén pochádza z Anglicka. Celé to tam začalo. Napriek tomu však nie sú našou inšpiráciou. Ide o úplne odlišnú realitu, odlišný životný štýl. Pri zrážke Poliakov s Angličanmi bolo vidieť zásadný rozdiel. Poliaci boli lepšie organizovaní. Po tom, čo boli pri zrážkach vo varšavskom starom meste zranení, sa 4 anglickí fanúšikovia ocitli v nemocnici. Jeden utrpel vážne zranenia po tom, čo ho v parku kto si bodol nožom. Myslím si, že sme lepší než oni. Sme najlepší, poradíme si s každým. Povedali, že anglickí chuligáni sa púšťali do bitiek až po tom, čo vypili niekoľko pív. Poľskí výtržníci, najmä tí z Krakova, však nepovažujú alkohol pred bojom za dobrý nápad. Ak sa raz pustíme do boja, myslíme to vážne. Všade. Pre žralokov je násilie životnou filozofiou. Hovoria, že alkohol a cigarety vás oslabujú, zatiaľ čo posilňovňa a bojové umenia vás pripravia na bitku. Kvôli adrenalínu a vysokému tlaku občas konáte bláznivo, všakže. Je lepšie občas sa trochu zamyslieť. Vo všeobecnosti sme dosť pod vplyvom adrenalínu. Musíme si však dávať pozor, aby sme sa stiahli pred políciou. Nemôžeme sa po celý čas správať, ako by sme boli slepí. No ak sa už raz pustíme do bitky, tak sa proste bijeme hlava nehlava.
Patrzymy tylko przed siebie i walczymy. Neoddeliteľnou súčasťou tohto životného štýlu sú zbrane. V Krakove používame nástroje každý deň. Siahame po všetkom, od nožov po palice, od kuchynských nožov po poľnohospodárske nárade, či dokonca molotovové koktajly. Przy koktajlach Mołotowa. No, pistolety też się zdarzały. Nezabúdame ani na strelné zbrane. Občas sa u nás strieľa ostrými nábojmi. Máme aj plynové zbrane. Mnoho chlapcov má plynovú pištoľ nabitú brokmi. V Krakove nám zbrane môžu zachrániť život alebo zdravie. Už niekoľkokrát som holými rukami zastavil nôž, ktorý mal zasiahnuť moje brucho. Zajtra nás čaká dôležitý zápas. Je to najväčšie poľské derby? Pre nás je to najväčšie a najdôležitejšie derby. Zajtrajšok bude najdôležitejším dňom v našom živote. Uvidíme najdôležitejší zápas. Všetci sa naň tešíme. Ide o najstaršie poľské derby. Zajtra uvidíme obrovskú mobilizáciu. Denny sa stretol s prívržencami oboch klubov a myslí si, že sa derby nezaobíde bez problémov. Mohol sa na štadión vybrať s niektorou skupinou chuligánov, no nemyslí si, že by to bol dobrý nápad. Chce byť objektívny a udržať si od násilia patričný odstup. Musím si dať pozor na papuľu. Je pre mňa veľmi dôležitá. Rovnako aj tesáky. Bez nich by som nedostal hlavnú úlohu v žiadnom filme. Na štadión sa vybral v spoločnosti Vyslianských Ultras, ktorí nie sú chuligánmi. Starajú sa o predstavenie na štadióne, obrovské transparenty, svetlice, zborové skandovanie a tiež opálenie šálov svojich rivalov. Čaká nás 100. výročie krakovského derby. Ultras všetko horlivo pripravujú. Den ich prišiel pozrieť, aby zistil, ako vyzerá príprava pred takým dôležitým zápasom. Motám sa okolo Ultras. Prirodzene prišli sem ešte pred zápasom. Pracujú veľmi tvrdo. Ukladajú na sedadlá veci, ktoré potom diváci dvíhajú nad hlavy. Najviac ma zaujal tento transparent. Nemôžem tomu ani uveriť. Má asi 30 metrov. Čože? Až 100 metrov? Na dĺžku meria až 100 metrov. Myslím, že je na ňom napísané čosi ako 100 rokov rivality, alebo niečo podobné, už si nepamätám. Sú tu samí mladí chalani, 14, 15, 16 roční. Nie sú to chuligáni, no svoj klub milujú. Samozrejme všetko robia úplne zadarmo, nič za to nedostanú. Najviac ma však udivuje nadšenie, ktoré sa im odzrkadľuje na tvárach. Rád by som sa ťa opýtal, čo tu vlastne robíš? Dnes nás čaká mimoriadny zápas, derby. Náš klub oslavuje 100 rokov od založenia, preto je toto derby také dôležité. Pripravili sme si špeciálne predstavenie, ktorým si pripomíname 100. výročie klubu. Tu je kartón, ktorý po vstupe zodvihneme. To uvidíte neskôr. Na plote bude transparent a tam na tribúne zase vlajky. Vyhrať derby je dôležitejšie, než vyhrať majstrovstvá, pretože víťazovi bude patriť celý Krakov. Fanúšikovia víťazného tímu budú kráčať so vstýčenými hlavami, kým tí, čo prehrali, sa budú poriadne hanbiť. Myslím, že pre nich bude veľmi ťažké priznať, ku ktorému klubu patria. Prečo musíš ostať v anonymite? Ty predsa nie si chuligán, ale len obyčajný fanúšik. V Krakove panuje zvláštna atmosféra. Ak by som ukázal svoju tvár, malo by to pre mňa neblahé následky aj zo strany polície. Používame totiž aj pyrotechniku, hoci je to zakázané. Napriek tomu, že sa do futbalového násilia priamo nezapájajú, aj Ultras čelia problémom s políciou. V Poľsku žiaľ všetkých fanúšikov hádžu do jedného vreca. To znamená, že sa nerobia rozdiely medzi výtržníkmi a Ultras. Kluby a poriadkové služby, ktoré bojujú s chuligánmi, majú v zuboch aj Ultras. Pri dnešnom derby však usporiadateľom robí najhlbšie vrásky na čele 2000 fanúšikov Krakovie. Tu budú sedieť fanúšikovia Krakovie. Majú len maličký sektor v rohu, preto tam dnes montujú ploty. Verím, že vydržia. Veď viete, čo tým myslím. Zdá sa, že sa dnu vojde len malá skupinka. No keď tam budú chuligáni, bude to drsné a poriadne hlučné.
That's going to be loud. S blížiacim sa časom výkopu atmosféra v uliciach poriadne hustne. Službu má dnes takmer 1000 policajtov. Wisla je na čele poľskej ligy, zatiaľ čo Krakovia je kdesi uprostred tabuľky. Výsledok bude teda veľmi dôležitý. Pokúsim sa vám vysvetliť, čo sa okolo mňa deje. Toto je sektor AE, ktorý patrí fanúšikom Krakovie. Pri vstupe majú trochu problémy. Len sa pozrite na policajtov. Poviem vám, zažil som už mnoho zápasov, no takúto policajnú akciu som ešte nevidel. Majú pripravené vodné delá a zásahové vozy. Je to skutočne šialené. Za každým, keď príde ďalší autobus s priaznivcami Krakovie, ozve sa hlasné skandovanie a zdá sa, že to každú chvíľu vypukne. Všade naokolo sú psi. Policajti sa teraz pozerajú na mňa. Musím sa vám priznať, že ma to trochu znepokojuje. Naplno si uvedomujem dôležitosť tohto zápasu. Čaká nás derby, bude to poriadne husté. Idem dovnútra spolu s Ultras. Správajú sa ako vojaci, musím sa mať na pozore. Dúfam, že nás čaká dobrý zápas. Veľmi sa naň teším. Nikam nechoďte. Je v sektore Ultra Wisla, ktorý pokrýva celú jednu stranu štadióna. Je tu 5000 fanatických prívržencov Wisly, ktorí ho prijali za svojho hostia. Fanúšikovia Krakovie sú na opačnom konci štadióna. Niečo vám poviem, títo chlapíci to myslia celkom vážne. Vôbec sa s tým nebabreme. Ultras predviedli svoje umenie a hra sa môže začať. Atmosféra na štadióne je elektrizujúca. Wisle sa podarilo skórovať už v prvej minúte. Po góle prepukli v sektore Ultras chaotické oslavy. Fanúšikovia Krakovie sú vývojom zápasu otrasení, no ešte vždy sa tvária odhodlane. Priaznivci Wisly sa bavia, pričom ich megafónom usmerňuje jeden z nich. Ultras vyťahujú svetlice, ktoré sú na poľských štadiónoch z bezpečnostných dôvodov zakázané. Čo si podobné deny na zápasoch svojho domovského klubu West Ham nikdy nevidel. Tesne pred 30. minútou. Na vzdialenejšom konci na seba kričia dve skupiny fanúšikov, ktorí sa zjavne navzájom nemajú príliš v láske. Od seba ich oddeľuje plot, ktorý priamo pred Dannyho očami vstýčili len pred niekoľkými hodinami. Wislania teraz rozúrili Krakoviu tým, že sa pokúsili spáliť jeden z jej dresov. Policajti usúdili, že to zašlo priďaleko a zakročili. Dres odstránili, čím pobúrili fanúšikov Wisly. Vášne a napätie sú priam hmatateľné. Všade, kam sa Danny pozrie, sa niečo deje. Polícia sa tieto akcie snaží potlačiť.
Jeden z hráčov Wisly bol faulovaný a rozhodca odpískal pokutový kop. Priaznivci Krakovie sú nazlostení. Cez prestávku je napätie ešte viac vystupňované, pretože ultras z Wisly siahli k najväčšej provokácii – páleniu stovák šálov Krakovie, čím vytvorili akúsi ohnivú clonu. Pokúsim sa vám vysvetliť, čo sa práve deje. Všetky tieto šály patrili priaznivcom Krakovie, až kým ich one v priebehu celého roka nepripravili. Chystajú sa ich zapáliť, poliali ich benzínom. Už sa chytili. Fanúšikovia Krakovie to teraz zbadali. Dobre sa na to pozerajte. Tuto máme, poriadne to horí. Keď to takto vyzerá, keď vyhrajú, len si predstavte, čo sa asi deje, keď prehrajú. Niekoľko dní pred zápasom všetci priniesli svoje šály k ultras, ktorí ich zošili dohromady, aby ich mohli zapáliť. Snažia sa rozúriť priaznivcov Krakovie a ukázať im, koľko z nich sa počas roka stalo obeťou prepadov. 500 šálov Krakovie znamená, že 500 z nich dostalo bitku. Začal sa druhý polčas, hoci šály ešte vždy horia. Fanúšikovia Krakovie sú celí bez seba. Snažia sa prelomiť plot. Keď sa ich policajti pokúsia spacifikovať, rozpúta sa hotové peklo. Policajti používajú slzný plyn a obe skupiny sa púšťajú do seba. Prívrženci Wisly po celom štadióne skandujú, aby policajti nechali Krakoviu na pokoji. Zdá sa, že políciu nenávidia ešte viac než svojho najhoršieho nepriateľa. Bitka pokračuje. Krakovia útočí na policajtov. Tí znova odpovedajú slzným plynom. Dolu pod schodmi je výsledok nerozhodný. V sekcii Wisly to znova vrie. Tieto zábery vyzerajú ako vystrihnuté z Británie 80. rokov. Napokon sa po 10 minútach naplnených nenávisťou situácia na štadióne upokojuje. Zápas sa končí výsledkom 3-0. Hráči oslavujú spolu s fanúšikmi. Tica, šéf priaznivcov Krakovie, Denny mu povedal, že na derby nikdy nezabudne. Nemýlil sa. Neviem, čo mám povedať. Neviete si predstaviť, ako veľmi mi to pripomína 80. roky. Všetky tie šarvátky, ktoré som videl, lámanie sedadiel, bitky s policajtmi. Sledovali sme najväčší zápas poľského futbalu. Som z toho poriadne otrasený. Nevypil som ani kvapku alkoholu, som úplne triezvy. Dnes som sa mnohému priučil, skutočne. Teraz mám chuť na poľskú salámu a pivo. Naučil som sa, ako sa po poľsky povie pivo. Potom sa pôjdem natiahnuť. Majte sa. Denny sa teraz chystá zistiť, ako vyzerá vyrovnávanie účtov v ostatných častiach krajiny. Vitajte v poľskom klube bitkárov.
Futbaloví výtržníci. Tento týždeň trávim v Poľsku medzi absolútne nepríčetnými bláznami. Denny už má za sebou najväčšiu udalosť poľského futbalu. Krakovské derby, ktoré sa nedá prirovnať k ničomu, čo doteraz zažil. Po nepokojoch na štadióne, ktorých bol svedkom, noviny uviedli, že bolo zatknutých 13 ľudí, 75 vytrhnutých sedadiel a 2 členovia bezpečnostných zložiek skončili v nemocnici. Veľmi ho prekvapilo zistenie, že Wisla dostala trest len 12 000 eur za to, že sa tieto výtržnosti odohrali na jej štadióne. Chuligáni Krakovie, ktorí majú na svedomí väčšinu škôd, vyviazli len s 3 000 eurovou pokutou. Nasledujúcou zastávkou Dennyho púte bude Varšava. Výtržníkom z ostatných častí krajiny, napríklad z Varšavy, sa situácia v Krakove príliš nepáči. Prijali akýsi nepísaný zákon, zakazujúci používanie zbraní. Miesto toho v lesoch organizujú vopred dohodnuté súboje s rovnakým počtom bitkárov na oboch stranách a s pripravenými doktormi. Riadia sa pravidlami ako nejakí športovci. Dokážem pochopiť, že kto si organizuje bitky na odľahlých miestach, kam prídu ľudia, ktorí sa chcú zapojiť do boja. Riadia sa svojimi vlastnými pravidlami a nepoužívajú nebezpečné zbrane. Ak už tieto gladiátorské zápasy musia jestvovať, nech sa aspoň odohrávajú mimo štadiónov. Tieto hromadné súboje sú organizované telefonicky. Organizátori si vždy vopred dohodnú aj presný počet bojovníkov. Iste by ste sa neradi s 15 chlapmi postavili voči 40 súperom. Najhorší sú chuligáni, ktorí neuznávajú žiadne pravidlá. Tí, čo používajú nebezpečné zbrane. Práve oni sú zodpovední za úpadok dnešnej futbalovej kultúry. Výtržníci z Varšavy a z Poznane, ktorí tiež patria k hlavným chuligánskym skupinám v Poľsku, sa s Dennym odmietli rozprávať v prítomnosti kamery. Chcú totiž svoj tajný svet udržať pod pláštikom tajomstva. Podarilo sa mu však zistiť, že sa im nepáči správanie krakovských chuligánov, ktorí odmietli zákaz používania zbraní a tvoria osobitnú skupinu. V roku 2012 sa oči celého sveta budú upierať na Poľsko, ktoré spolu s Ukrajinou usporiada majstrovstvá Európy. Budú Poliaci pripravení, čo sa týka bezpečnosti? Podarí sa im zvládnuť takú obrovskú udalosť? Futbalových zápasov a výtržností sa vôbec neobávam. Do bezpečnosti totiž investujeme obrovské množstvo prostriedkov. Predpokladám, že na každého zo skalných fanúšikov budeme mať 2 členov poriadkových služieb. Nemyslím si, že nás počas zápasov čakajú nejaké bitky alebo čosi, za čo by sme sa mali hanbiť. Príjmeme všetky potrebné opatrenia na to, aby sme chuligánom čím viac znepríjemnili život. Krakovskí výtržníci sa však nechcú vzdať svojich bitiek. V uliciach mesta naďalej pokračuje každodenná vojna, na ktorú sa už pripravujú ďalšie generácie chuligánov. S nenávisťou sa už rodíme, dedí sa z otca na syna. Celé generácie, ba celé sídliská. Každý, kto to raz zažije, si to zamiluje. A každý, kto si to ešte nevyskúšal a nevie, aký je to pocit, nás asi nazve hlupákmi.